DJ Molly é o brabo da putaria. Copiou? Ja vítam vás u nového videa. Dneska budeme hodnotiť hry a som tu dneska so sesternicou. Ahojte. A budeme hodnotiť hry v tier liste. Hej. Takto. No a môžeme začať prvou hrou. Budeme vraveť o čo tam ide, o čo ide v tej hre, napríklad. A tak. Každý dá čo povedať. Vybrali sme si Fortnite. 21 hier. Fortnite klasika. Fortnite. Je to hra, v ktorej sa síce strieľa, ale nie je tam žiadna krv. Môžete tam získať postavičky, môžete si kúpiť Battle Pass, kde získate naviac doplnky. Máte tam shop. Hoci koľko hier, odporúčam určite túto hru a nebala by som sa dať Ja by som ju dal do tú SK. hru do SK. Lebo tam máme k tomu, no proste tam si môžete kupovať v tom obchode, si môžete kupovať tie postavy do takých hier, toto. A to možno poznáte, takže mám veľa ľudí. Je to dosť známa hra. Hej, takže Potom tu máme Subway Surfers. Je to skôr mobilová hra, kde zbierate tiež postavičky a s nimi ako skáčete po vlakoch, zbierate medaile, koiny. Je to tiež zábavná, ale mobilová hra. Aj, na mobile, kebyže je to moc... Neviem, podľa toho, ja by som tomu dala také solidné Bčko. Bčko alebo Nepoteší, nesklame. Tak dáme Bčko. Dajme Bčko. Dá sa to hrať. Takže Among Us, to zatiaľ ty môžeš povedať o tom na čo? Among Us je to hra pre mňa skôr nudná, ale poznám kamarátov, ktorí sú do toho zažeraní úplne. Je to hra, kde máte postavičky, lietate vo vesmíre a potom neviem, v podstate tam ani neviem, o čo ide. No. Hej, je to také ako... No, proste také, tam máš... Všetci sa rozbehnú a jeden vždycky je červený, ten zabíja a musíte sa pred ním schovávať a robiť také úlohy. Ja to nemám moc rád, ja som to ešte nikdy nehral, ale tak keď to hral tak do vonku, musel som sa tam s nimi toto zahrať, lebo som nemal s kým. Ja by som to dal na C. Mala som to na Xboxe, ale nudilo ma to, lebo som to moc nechápala. Také C-čko, nie je to úplne katastrofa, ale tak no. Dobre, takže máme tu Brawl Stars. Tam si môžete proste kupovať, dakedy máte v obchode, máte, že postavy tam máte potom za reálne peniaze, hej. Si môžete kupovať také kredity, za ktoré sa zbierajú postavy. Tam ich je teraz aktuálne 85 postav asi. Neviem, no to je úplne, no tam je tiež ako Battle Pass, ako vo Fortnite, ale tam je Brawl Pass, tam máte veľa gemov, za gemy si môžete kupovať. A taktiež tam zbierate postavičky, s ktorými potom hráte, je to aj online hra, kde ako podobne ako Fortnite, máte tam online hráčov z celého sveta. Hej. No a tak ja by som... Mňa to teraz... skoro moc nebavilo, ale tak je to také B... Alebo Ačko, Bčko, Ačko, no. Hej. Potom geometri... Nie, to je... Joj. Dajte nám sekundu. Počkajte chvíľu. No už vieme, čo to je. Je to Block Blast? Block Blast sme mali taký zásek. No, je to vlastne hra, kde máte vlastné políčko a pristávajú vám tam ďalšie kocky, ďalšie tvary a musíte ich tak poskladať, aby sa spojili z každej strany. Hej, za vlastne ako keby level vám to dá ďalšie kocky a musí sa to vojsť a máte tam ako keby, že pointy, že ako... No ja to mám veľmi rada, aj keď idem napríklad zo školy v autobuse, tak si to rada hrávam. Je to také, to každý hráva teraz na škole, ja by som to dal na Ačko. Ako nie, že by som to celý deň hrávala. No. Takže Goat Simulator, no o tom by som vám dačo povedal. Tam sú proste, keď sa spojíte, máte že online hry, môžete, tam máte také misie, čo proste môžete s tými ovečkami, no
robiť sú to vlastne ovečky. hráte za ovcu, ktorá je úplne mimo. Úplne silná, ničí auta, ktorá úplne odhodí auto. Je to taká brutálna hra, ale je to strašne zaujímavé a zábavné. Takže ja by som to kľudne dala do SK. Hej. Je to veľmi dobrá hra. Aj keď ja by som to dal možno aj do Ačka. Alebo do Bčka, lebo to aj keď... Nie, Bčko by som ani... Tak Ačko dáme. Ačko je také. Wobbly Life. No. Wobbly Life, to je tiež zaujímavá hra. Je to podobné ako ten Goat Simulator. Máte tam malé mini pidi zlaté postavičky. Máte tam mesto veľké, môžete robiť hociaké práce, ako roznášať pizzu, hľadať poklady, môžete rybárčiť, hocičo, čo vás napadne. Máte tam, môžete získavať obleky na postavy, samozrejme tam máte jednu postavu, ale jedna postava, ale akože si tam hľadáte vlasy, obleky, proste na skrytých miestach, také peniaze, alebo čo to je? Darčeky. Hej, darčeky. A z nich sú, počkaj, už som zabudol vlastne niečo. Ale také doláry, nie? Také. No, podotýkam, je to za peniaze, ale stojí to za to. Určite to stojí za to. Keď to hráš s kamošom napríklad. Áno, ale dá sa to aj sám. A ja by som to dal na aj S-ko možno. Áno, doteraz, dlho sme to hrávali. S-ko. Takže Red Dead Redemption. Red Dead Redemption. Neviem to povedať? Neviem, proste toto je to, tento obrázok. Je to postavička kouboja. Máte tam koubojov a s nimi chodíte, vlastne neviem, kde sa to ani nachádza, už som to zabudla. Je to skôr hra pre dospelákov, ale... Máte tam vlastne koňov, ale tam sa môže jazdíte na koni, robíte nejaké questy a zbierate, dá sa tam aj zbrane. Áno, dá sa. No. Tak to sú to brutálnejšie. Nie je to moc... Môžete akože lúpeže robiť, alebo... Ale nás to moc nebaví. My sme to málokrát hrali, dá sa to tam je to super hra, môj ocko to hráva, tak môžeme to do Bčka. A ja som to hrával, keď to mám ešte. No tak toto čo je? Počkajte. Takže je tu Unravel, Unravel 2, kde máte vlastne postavičky, môžu to hrávať, sa mi zdá, že len dvaja, lebo tam máte ako keby lana, my sme to hrali u teba. Áno, sú to dve postavičky, ktoré sú prepojené lanom, je to, ten príbeh samotný je veľmi pekný, síce kúsok smutný, ale je to pekné. Prichádzate levelami, robíte, spolupracujete, pripájate sa, je to super hra. Som to dala do Ačka. Tam my sme sa zasekli na, pamätáš si, na jednom bode. Ale dalo sa to prejsť, len potom sme to už... Ale kľudne by som si to aj zahrala. Pokémon Go, takže... No, Pokémon Go, tam zbierate ako keby zvieratá, postavy Pokémony. Pokémony. Môžete s nimi, musíte sa s nimi zbiť, vlastnými Pokémonami. Neviem vám to povedať, ale tak vlastne sa tam... máte proste pokébal, do nich musíte trafiť pokébalom do zvieratá. No počkajte, ja vám poviem. Privlastnite si to. Musíte chodiť po napríklad meste, to vám tam ukáže Pokémonov na mobile, že kde sú. Napríklad taký Pokémon, že Raichu, alebo také Charizardy, najznámejšie. A také ja by som to hrával, ešte to hrávam celkom, ale nie moc. Som to dal na Ačko, Bčko. Bčko, to ja som ani, ale ja by som to aj do Cčka dal, neviem. Assassin's Creed, je to zaujímavá hra, tiež skôr pre dospelejších ako to Red Dead Redemption, ale je to veľmi pekné, máte tam mapy, každá časť je o inej, akože o inej časti sveta. Máte tiež postavičku a chodíte s ňou po mestách, tiež robíte nejaké questy a skáčete po budovách, kocháte sa krásou, lebo je to veľmi pekne spravené. Že ja by som to dala tak do Ačka, Bčko možno? Možno. Bčko. Máme tu takú mobilovú hru, možno sa to dá hrať aj na konzolách alebo také. Neviem,
neviem, radšej skôr na telefóne, je to PKXD. Proste môžete si tam outfit ako vyrobiť. Máte tam domy, vy si ich zariadujete peniazmi, ktoré si zarobíte v napríklad pizza takom ufe, napríklad, alebo si tam zbierate také ovocie. No proste sú tam dve asi práce a za to, za to si môžete kupovať domy, potom si ich vylepšíte, no musíte si ich vylepšiť, lebo tam nie je ešte vylepšané zo začiatku, takže môžete aj zvieratka si kupovať, chodiť do obchodov, vlasy si meniť, oblečenia kupovať. Je to zaujímavá hra, máte tam aj mobilné aplikácie, môžete sa tam fotiť a ukladať si fotky. Môžete to dať do galérie, napríklad to dáte ako keby na Instagram, alebo také čo to dáte a ľudia vám to z celého sveta lajkujú, alebo... A čo som chcel? Že tam sa dajú kúpiť aj také vozidlá, s ktorými pôjdete rýchlejšie. Napríklad bicykel, skateboard a také. No, mňa to dáko prestalo. No, ja by som to dal buď do Cčka. Cčka, nie je to úplne na Dčko, to nevidím, no, ale... Roblox, no tak toto môžeš ku tomu dať čo povedať ty. No. Ty povieš do polovice a ja do polovice. Roblox je hra, kde si zakladáte vlastnú postavičku. Za Robuxy, ktoré stoja bohužiaľ peniaze, musíte si vylepšovať postavičku, kupovať si veci, oblečenie, outfity. A máte tam veľa hier, úplne veľa hier, ktoré si môžete vyskúšať hrať. Je to taktiež online hra, takže tam máte hráčov z celého sveta. No, počkaj, teraz som nedával pozor, veľa si tam... koľko je tam hier? No, je tam vyše 1000 hier, to určite. No, my sme naposledy hrali takú hru proste, kde si... No, lámate kosti. Neviem. Neviem, je to veľmi dobrá hra, ale... ale je to... cringe kúsok. Kúsok veľa gigabajtov na stiahnutia. Bčko, no. Ja by som dala také solidné Bčko. Geometry Dash. Je to hra, ktorá skôr minulý rok v našej škole celkom išla. Je to hra, kde máte vlastne kocku. Môžete si vyberať farbu tej kocky, keď sa vám odomknú tie farby, tvár, hej. A už len z toho obrázku vidíte, ako tá kocka vyzerá. Aj tie levely. Máte tam, áno, rozmanitú časť levelov. A máte tam napríklad ako prekážky spajky, ktoré musíte preskakovať, hociaké prekážky. Je to veľmi zábavné, až kým vám nedojdú nervy. Lebo tak tam máte tie spajky, ako je tu na obrázku. Áno. Ja by som to dal na Bčko možno. A ja. A teraz som spomenul, že teraz môžeme dať Minecraft, lebo my ho sme tam zabudli dať. Ja by som ho dal na S-ko, lebo tam môžete hoci čo robiť, to každý pozná, ale Minecraft, tak vysvetlíme vám to, lebo kto to nepovie. Minecraft je vlastne, kde tiež máte postavičku, stiahnete si svoj vlastný svet a tam buď si hrať kreatív alebo survival. Kreatív znamená, máte tam nekonečno blokov, úplne hociaké bloky, môžete si stavať domy, mestečka, ako ja s Livkom máme napríklad. Počkajte, nám sa vyplo nahrávanie. Pardon, vyplo sa nahrávanie. Ja mám s mojim kamarátom, Lipkom, mám taký svet, také mestečko pekné v kreatíve a survival zase chodíte po svete, hľadáte potrebné veci, kopete, ja neviem, zlato, uhlie. Survival, no. Proste musíte sa dostať do nedru, kde získate veci, pomocou ktorých sa dostanete do endu, kde musíte zabiť ender draka. A to máte, že vyhraný Minecraft, takže ja by som to dal sem do SK. SK. No, pardon, zabudli sme to, lebo sme mali kúsok problémy. A potom, keď sme to odznova robili, tak už sme tam zabudli. Ori. No, neviem, či to ja nepoznám. Či to poznáte, ale ja som to mala na Xboxe a je to veľmi krásna hra. Krásne spracovaná. Je to hra, kde vlastne
sú dve postavičky, ako je z obrázku vidno. Neviem, či to veľmi dobre vidno, ale mal by tam byť, počkaj. Pusti. Taký biely, neviem, taká potvorka, také dve potvorky, ktoré tiež prechádzajú takými levelami pod zemi a čelia nástrahám hociakým, musia behať, skákať. No taká akčná hra je to a veľmi pekná. Celkom aj smutná, musím povedať, ale je pekná. Ja by som to kľudne dala do Ačka. Neviem ako ty, ale ja by som to dala do Ačka. Ja som to nikdy nemal. Ale sorry ľudia za to, že tam máme tú reklamu. Reklamu, áno, nedalo sa nám to dať. Prečo? Hej, my sme to chceli napočítať, ale ako to nešlo. Tam stiahnu. Takže GTA 5. Tam, to je taká, taká pre skôr dospelejších ľudí, lebo tam sa strieľa. Hrávajú to aj deti. Hej. Určite veľa z vás to pozná. No, asi všetci. Stavím sa, že asi, hej. Aj všetci, no. A to musí. No, za chvíľu má výsť GTA 6 asi, ak sa nemýlim. No proste sa tam vykráda banka a také. Máte tam postavičku, máte tam mesto. Ja by som to dal kľudne aj do Ačka. Ačko, áno. Potom tu máme Call of Duty, je to podobné ako Fortnite, len je to kúsok krútejšia hra a realistickejšia. Mňa to osobne nezaujalo táto hra, ale celkom dosť hráčov to hráva. My to nepoznáme moc, dáme to na D, alebo Cčko. Viem konkrétne, čo tam ide. Dobre, Fall Guys musíme rýchlo, lebo toto je také dlhé video už pre vás. Neviem, či to až sem dokúkate, ale tak... Okay, tak ste Sigma a frajeri. No, čiže Fall Guys. Fall Guys je to postavička, kde tiež hráte online. Robíte rôzne levely a také turnaje, kde skáčete, hej, a snažíte sa cez bloky, ktoré vás odpíknú. No, dosiaľ sa musíte dostať. Ja to hrávam aj teraz, keď sa nudím doma, tak ja by som to dala do Ačka. No, Total Football, no tam sa robí svoja kariéra s postavami, že... S futbalistami, hráte futbal proste. No, proste... Potom môžete si tam vymieňať futbalistov, no nie vymieňať, kupovať za také, ako sa to povie, také proste listy, lebo také, no proste také, nevieme vám to vyslovať. Lipko, sa musíš doučiť rozprávať, môj kamarát, lebo on má také problémy, tiež ako to môj bratranec. Vonca? Hneď mi ho pripomenulo, som to tak divne povedal. No, takže kam by sme to dali, Total Football? No, ja to hrávam, ty asi nie. Ja by som to dal aj do Ačka. Ačka? Alebo SK. Ačko viacej. Nie asi. FIFA FC25, no. Je to futbal tiež, máte tam postavičky a kopete do lopty a hráte turnaje, to je všetko. No je to ako to Total Football. Ja som to ešte nehral, tak je to zaujímavé. Ja som to hrala. Forza Horizon 5. Forza Horizon 5 je hra, kde máte auta, môžete ich zbierať, vyhrávať, kupovať. Je tam vyše 850 aut asi. Máte tam konkrétne 5 je ohľadom Mexika. Kde sa môžete kochať krásou, lebo je to veľmi pekne spravené. Hej, a 4 je vlastne to isté, no ale je to Anglicko, chodí sa po ľavej strane, hej. No, takže Ačko by som tomu dala. Dobre. Počkaj, Roblox si premies. Nie, nebol. Ačko bol? Nie, nebol, tu bol. Bčko. No dobre, to máme všetko. Máme hotový. No, sorry za tú reklamu. Fakt, toto hore. Takže S-ko máme Fortnite, Wubby, aj Minecraft. Áno, aj Minecraft. Ačko, bravo, môžete pozrieť. Tieto hry, Bčko, Cčko. A Dčku sa nedostane. Dčko nemáme nič. Ale tak na budúce urobíme dačo lepšie, ale už musíme končiť, lebo... Máme to dlhé. Koľko? 19 minút. Dobre, čaute ľudia. Čaute ľudia, dajte odber, ak chcete. Lajky. A budeme sa tešiť u ďalšieho videa. Že? Čaute. Dobre, čaute.